Ďakujem, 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 ďakujem. Proste jazda. Čo to tak riešiť? Proste čo tu riešiť? 5 fľašky, proste ja som najlepší na svete, tu nič netreba riešiť. Ezo je proste Ezo. A teď ako riešila čo je? Nie, prepásol to, no, prepásol to. Proste to je Ezo. Ja viem čo tu ja riešiť, koľko dostanem za toto solu vychcanu. Neviem koľko dostanem za ňu, ale to asi teda ma vôbec nezaujíma. Jabol bol viac rád, hej, že toto nebolo až tak ťažké mi prišlo. Ale zase lagy.